Aj tento rok si No Name Bites pripravil pre vás kopu noviniek, doplňame sortiment a prichádzajú aj nové príchute. To ste určite už zachytili. Jednu z takých, ktorá trošku rezonuje, je brinza. Povieme si k nej viac, povieme si o zložení, povieme si o jej vzniku a o týchto veciach všetko. A prejdeme si jednotlivé produkty za sebou, že čo a ako. Není čo zdržovať, rovno ideme na to. Ako prvé, čo by som asi tak spomenul, tak sú to plávačky. Doplnil sortiment aj o korenenú príchuť plávačky. Toto je konkrétne žuvačka korenie, to bubblegum korenie. No je to krásne žuvačkou s takým koreneným podtónom, malo by tam byť čierne korenie. Jedna veľká novinka je, to vám hneď ukážem teraz na začiatku, na každom obale nájdete QR kód. Tento QR kód slúži na to, že ty keď si zaobstaráš nejaké hoci ktoré balenie zo sortimentu No Name Bites, naskenuješ QR kód, vidíš úlovky, ktoré sa podarilo chytiť nielen našim testerom, ale aj našim zákazníkom. A takisto tam môžeš pridať aj svoj úlovok, čo je taká veľká fičúrka, aby sme zdieľali s vami naše úlovky priamo od vody v podstate a vy dokážete s nami zdieľať vaše úlovky. A hneď ako chytíš, si spomenieš, pozri sa na sáčok, keď tam budeš dávať druhú guličku a si, ty kokso, pošlem im to, tak v podstate naskenuješ a posielaš. Jediná vec, v podstate keď to naskenuješ, tam máš, že pridať úlovok, tak treba byť zaregistrovaný, aby sme sa vyhli nejakému spamu. A ďalšou novinkou je rozšírenie sortimentu už stávajúcich príchutí, napríklad čilina o rozpustnú kategóriu, to sú v podstate rozpustné guličky, ktoré pracujú veľmi rýchlo, pracujú oveľa rýchlejšie ako klasické chytacie guličky a v podstate ideálne zima, jar, keď potrebuješ tú rybu dostať na háčik rýchlejšie, lebo nemáš toľko času pri vode, jednak do balovu, jednak všetky okolnosti studená voda, takže toto sa rozpúšťa oveľa rýchlejšie, je to atraktívne a je to na to rýchle chytanie. Rozpustné gule aktuálne budeme postupne pridávať všetky príchute, aktuálne je tam tuším čilina a ešte niečo. Teraz vám presne nepoviem, ale poviem vám to presne tu. Ináč nezabudni. Ku rozpustným guľam, samozrejme, kto chce chytať veľké ryby, musí niečo navyše urobiť. A tu máme doplnenie sortimentu o balánsky. Sú to klasické balánsky s prídavkom korku, žiadna plastová somarina tam nie je nadrbaná. Tá rozpustnosť gule je taká v podstate ako pri štandardnej guli, s tým, že je vybalancovaná tým korkom. Ja osobne mám radšej korkové. Balánsky sú prírodnejšie a aj pre tú rybu sú také viacej prírodné, hej, naturálne. Takisto balánsky budeme pridávať v každých príchutiach. Aktuálne mám halibutál a čilinu, to už som skúšal, už som ju testoval v podstate túto zimu, ale na tie balánsky, na tie opatrnejšie ryby, takže tá jar, to bude topka. Kým sa dostaneme ku brinzi, máme tu ešte lososáč, to ste určite zachytili, to je nová príchuť, mäso korenie. Je to losos a čierne korenie, je to vysoko atraktívna gula, mäsová gula s tým čiernym korením, ktoré dodáva tejto guličke v podstate možnosť toho, že idete chytať celý rok k lososáču. Myslel som to tak, že v podstate to chytá celý rok, jar, leto, jeseň, zima. Máme to všetky guličky v podstate, ktoré nové dávame do obehu, sa testujú minimálne rok a prejdú tam niekoľko variant toho, či už čo sa týka rozpušnosti alebo čo sa týka nejakých esencií, tak to v podstate doľaďujeme podľa úlovkov, podľa rôznych lokalít na vode a všetko sa testuje u nás na Slovensku. Takisto ako sa aj vyrába na Slovensku. Jedna podstatná vec je to, že tieto boilisty sú všetko HNVčka, čiže High Nutrition Value, vysokoproteínové guličky. Takže to bola príchuť lososáč, ktorá v podstate vyšla ako prvá tento rok. A prichádza na rad brinza a potom vám ešte ukážem jednu veľkú vec, čo v podstate sme vymysleli, ale dostaneme sa k brinzi. Brinza sa radí do produktov, ktoré sú v podstate rozpustné. A čo sa týka tej brinzy, boli také ohlasy, boli také pozitívne ohlasy.
len z toho v podstate príspevku, čo sme dali na nejaké sociálne siete, že niečo také je. A boli aj negatívne, že čo sa vymýšľa takéto blbosti. Keď si to zoberieš a pozrieš si zloženie tej gule, tak v podstate je tam všetko, čo sa odjak živa používa na low caprov. Nie je to žiadny výmysel. Sú to v podstate komponenty, ktoré sa používali aj doteraz v kaprárine. A určite zo zloženia by som vám vyzdvihol, ja vám tuto napíšem, aj tuto vám napíšem na bok aj zloženie. Do zloženia by som určite nejak vyňal jednu zložku, ktorá sa odlišuje od tých všetkých ostatných gulí, a to je slaninový extrakt, ktorý robí túto guličku že fakt výnimočnou, takou čerešničkou na torte. Ďalej tam nájdete ako múčku z varených zemiakov. Zemiak sa chytá odjak živa. Je to nejaká taká vec, nazvime to ako kukurica, hej. Tí starší rybári poznajú. Ďalej sú tam mliečne proteíny, samozrejme embutyrik dodáva takú syrovú chuť na tom navrchu. No ako som povedal, táto gulička je rozpustná. Jej pracovanie je rýchle, ja mám na ňou skúsenosti, ja som v podstate chytal už minulý rok dvakrát na orlíku na túto gulu. A ešte jednu vec, ktorá je pripravená až na budúci rok, takže to vám nechcem predstavovať, je to veľmi veľká pecka, niečo, čo nemá nikto. A budete veľmi prekvapení, čo to je, veľmi prekvapení. Ale chytá to fest. Používal som ho aj na krmenie, aj na chytanie, takisto som chytal aj na ružíne na túto gulu a priniesla mi akože celkom pekné úspechy, je to také rýchle chytanie. On dá jízdu, dívej. Hezky. Jedna z guličiek, s ktorou v podstate budem začínať rybačku, aby som tú rybu natiahol. Veľká devíza je to jej vysoká pachová stopa, ktorá je účinná v smradlavom bahne, ktoré máte na dne, alebo v nahnitých listoch, ktoré sú napadané na dne. Veľmi atraktívna gulička. No ako posledný produkt, nenazval by som to ani produkt, ale takú vychytávku, ktorou vám vychádzame v ústrety. Ja si tu trošku musím spraviť miesto. Je toto. Vedierko, ktoré obsahuje až 4 príchute. Je to pre tých, ktorí tej vody nesypú nejak extra veľa, nechodia nejak tak často k vode a chcú si vyskúšať všetko. Tuto v tomto vedierku máte 4 príchute: Halibrutál, čilina, krilanč, pečenec. Pekne to dostanete v takomto vedierku, je to zvýhodnené balenie, fakt pre tých, ktorí si chcú zachytať na všetko, vyskúšať si všetko a nechcú si kupovať zbytočné kilové balenia, tak nech sa páči polkilové balenie, to je čilina. Ďalej tu máme polkilové balenie krilanču, polkilové balenie pečenca a nesmie chýbať v tomto balení samozrejme Halibrutál. To je naša v podstate pilotná gulička, ktorá celé No Name Bites mala. Toto všetko pekne nájdete uložené v tomto vedierku. Zoberieš a máš všetko, čo potrebuješ. Maximálne si k tomu prihodíš do vedierka ešte nejaké plávačky a si ready. Všetky boiliesy od No Name Bites v podstate nie sú klasické boiliesy. Sú to HNB boilies, High Nutrition Value boilies. Ani to hovorím v správnom podstate poradí. Sú to vysoko atraktívne guličky, ktoré rybu nielen v podstate chytia, ale jej aj niečo dajú. Není tam len v podstate nejaká objemová zložka a nejaké esencie, ale aj nutrition value. No a nesmieme zabudnúť na jednu dôležitú vec, a to je, že No Name Bites má v podstate nový web. Prehľadnejší, nájdete tam články od vody, nájdete tam všetky informácie, potrebné, nepotrebné. Chcete sa pridať k týmu, nech sa páči, máte tam link. Chcete poslať úlovok, nech sa páči, tu máme QR kód, na stránke taktiež nájdete link. Chcete vidieť náš tím, ktorý pracuje na týchto guličkách, tiež ho nájdete na našom webe.
nájdeš tam všetko, čo potrebuješ vedieť o značke NN Bytes alebo No Name Bytes.